Go!
dala sviečka, aby sa pekne uspievali. Ale počúvajte ma, verí sa si pripravili aj aktivity pre deti. A vy tu stále iba vyprávate. Takže, detičky, teraz si precvičíme matematiku. Radi počítate? Áno! Keďže Halloween sa oslavuje v krajinách, v ktorých sa hovorí po anglicky, budeme počítať po anglicky. Ale najprv sa musíme naučiť dve slová. Big je veľký, small malý. Opakujte. Big, small. Big, small. A ešte budeme počítať do 10 po anglicky. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. How many big spiders? Do you need big spiders? Do you know so? Yes. How many small spiders? How many big spiders? How many big spiders? 4. How many small spiders? Do you guess what was that? How many small spiders? 4. Ďakujem, ste veľmi šikovní. Ale my sme ešte deťom nedopovedali, ako je to s týmto sviatkom dnes. A večer sa rozprávajú strašidelné príbehy. No a je veselo. Vy viete, ako je to s ich babami dnes? My sme si o tom pripravili pesničku. Lesená polami, bývajú tie žitavy, ktoré sa tam presídlili od váhu. Umbula, bom, bom, bom. To si pôjdu do